legendách sa spomína bájny tvor. Stratená spojka medzi človekom a zvieraťom. Po celé stáročia sa nám vyhýbal. No teraz konečne opúšťa úkryt. A chce, aby sme ho našli. Kašlem. Prepáčte, zdravím. Rozprávaš? Áno, a viem tiež písať. V krasopise nevynikám, ale to je polohou palca a hrubých prstov. Našiel sa pán Spojka. Si ako chýbajúca spojka. Počkať, nechápem. Bytosť mimoriadneho vzrastu. Výška 2,5 metra, váha 295 kg. Podľa mňa 286. Kvôli srsti vyzerám ťažší, myslím. Je to trochu zavádzajúce, frustrujúce. Tvor z našej minulosti, spojenie s prítomnosťou a most do našej budúcnosti. Počkať. Hovorím ako by som vedel, čo hovoríš. Neviem. Už na jar. Na druhom konci sveta mám príbuzných. Vezmete ma tam. Poznám tajnú cestu cez hory. Aj vám je teplo? Môžeme potvoriť No. Úľava. Hľadanie príbuzných Budem mať dôkaz o najväčšom objave storočia. sa zmení na dobrodružstvo fantastických rozmerov. Zabil si mi babičku! Šup, dajte jej niekto bosk života. To je niečo pre teba. Kontrola dýchu. Hľadá sa Yeti. Vyhoď ma hore. Bojím sa, že si veľmi ťažký. Nezmysel, poď. Daj do toho všetko. Ťažko povedať, kto je na vine. Poďme ešte raz. Uvidíte v kinách so slovenským dabingom.